Obec Čimhová prežívala veľké oslavy. Na trojdňovom podujatí sa stretli mnohí rodáci či rôzni hostia. V Čimhovej na Orave sa uplynulý víkend uskutočnili niekoľkodňové slávnosti pod názvom Dní svätého Imricha. Je to vlastne taká kvázi duchovná obnova farnosti Čimhová pred odpustom k úcti svätého Imricha. Aby sme sa priblížili viac ku svetcovi týchto oslav, ku svätému Imrichovi, ktorý vynikal svetosťou, zomrel v veľmi mladom veku. Farské dni, ako aj tieto, ktoré tu prebiehajú, sú vždy takou veľkou pohnutkou ľudí do budúcna. Aj pri príklade svätých posunúť sa ďalej a možno teraz ešte viacej, keď si uvedomujeme, že to je tesne aj po sviatku všetkých svätých. Počas slávnostných dní prichádzalo do Čimhovej veľa rodákov, ale aj návštevníkov. Program sa opieral hlavne o duchovné aktivity. Program je viac menej duchovne ladený, že sú tam sväté omše, sú tam modlitby, korunka Božieho milosrdenstva, ruženec, krížová cesta, svätá spoveď. Myslím, že ľudí v našej farnosti spája a spája nielen ľudí v našej farnosti, ale aj vo farnosti z iných obcí. Duchovná podstata podujatia spájala všetkých veriacich do jedného spoločenstva. No, aby tá naša oslava proste bola Bohu milá, no tak pripravujeme sa duchovne na ňu, to je asi taká hlavná myšlienka toho. Tak každá farská slávnosť, ako je táto, je vždy nesie myšlienku oslavy Boha a rovnako buduje spoločenstvo veriacich. Celý program podujatia tak umožnil veriacim hlbšie prežívať odpustovú slávnosť. Z Čimhovej pre televíziu Oravia Monika Huráková.